Vlna na vlne 3 minúty pred 9:30 spievala, za čo všetko vďačila svojmu vtedajšiemu partnerovi, za všetky tie chvíle, krásne okamihy, ktoré spolu prežili. A čo jej to dalo? Ale keby sme to tak mali zovšeobecniť, takže vraj každý deň by sme mali byť za niečo vďační. Za čo si vďačný dnes ty, milý Jožko? Že spolu vysielame iba 30 minút. No, presne toto som chcela počuť. Ale veď aj ty si rada, lebo by sme sa posekali. Ale ty chýbaš niekedy náhodou, to by si nepovedal. Ale 5 dní v týždni stačí, po 30 minút každý deň. Dobre, vypíname mikrofón Jožkovi v tomto momente a ideme sa pozrieť na predpoveď počasia, lebo tá dnešná bude slnečná, krásna, jarná, stromy nám už kvitnú. Nebudem radšej spomínať, že budúci týždeň má na Slovensku mrznúť. Krátke správy už o chvíľu. V týždenníku Šarm sa dozviete. Kamarátky Zuzana Vačková a Elena Podzámska prešli ťažkým obdobím s mužmi. Osud im teraz prihral nových partnerov. Lucia Barmošová šokovala v priamom prenose dvojzmyselnými poznámkami. Čo je za tým? Nový Šarm práve v predaji. Staňte sa súčasťou legendy s novým mobilným telefónom Xiaomi 14 s kamerou Leica. Kúpte si ho od 26. februára do 18. marca na mi.store.sk alebo u vybraných partnerov a ušetrite až 100 eur s väčšou pamäťou za nižšiu cenu. Navyše za recenziu získate slúchadlá Redmi Buds 5 alebo Smartband 8 Pro. Viac informácií o akcii nájdete na mi.store.sk. Posuňte svoj biznis ďalej s Fiat Professional. Mestské Fiorino, modulárne Doblo, praktické Scudo či legendárne Ducato. To je najširšia ponuka úžitkových vozidiel na trhu. Pomocníkov s úspornými, spoľahlivými motormi a profesionálnym servisom teraz získate úplne bez čakania. Posilnite svoj tím o nový Fiat Ducato, historicky najpredávanejšiu dodávku na Slovensku. V akcii už od 22 650 eur bez DPH. Fiat Professional. Profík ako vy. Napínavý arktický príbeh o láske a priateľstve dvoch polárnych líšok. Topiaci sa ľad z nenazdajky rozdelí nastávajúcich líščích rodičov Kinu a Juka. Nenechajte si ujsť neodolateľný rodinný film so skutočnými zvieratami podľa pravdivého príbehu. V kinách od 29. februára. Nie ráno, nie skoro, nie hneď, nie niekedy, nie pozajtra, nie včera, nie predvčerom, nie neskôr. Nie! Teraz a navždy. Trvale nízke ceny. Hornbach garantuje trvale nízke ceny. Hornbach, s nami to zvládnete. Dobré ráno s Dominikou Dadíkovou a Martinom Chinoranským. Streda nemá práve najlepšie prívlastky, lebo podľa niektorých psychológov, čo tu čítam, je to najťažší deň z celého týždňa, alebo aj deň, keď majú ľudia tendenciu zradiť. Podľa nás sú ťažké všetky dni pracovného týždňa. Presne. A kto chce zradiť do kalendára, sa nepozerá. Podľa čínskej expertky je nedostatok sexu vo vzťahu považovaný za príčinu mnohých chorôb. Áno, máme takého kolegu, čo je chorľavý viac ako je zdravé. Tak si uvedomte, vážení, že každý z nás môže byť lekárom toho druhého. Pred 41 rokmi bol po 11 sezónach odvysielaný posledný diel seriálu Meš. Náši to pozerávali, takže ja o tom mám trošku prehľad o tých postavách. Sa ti ľúbilo? Nebolo to zlé, ale ešte sme na to neboli asi takí. My by sme boli super kritici. Nebolo to zlé, ale ani dobré. My sme napríklad tým nočné sovy, nie ranné vtáčatá. Aj keď kvôli práci musíme chodiť spávať skoro, vstávame so sliepkami, ale nie sme úplne tým ranné vtáča. Máme také dožubané, vypelichané, smutné, unavené sliepky. No. Jaj, vtáčence sliepky. Počúvajte Dobré ráno s Dominikou a Martinom už zajtra ráno od 5:00. Máme minútku po 9:30, pripravené sú aj krátke správy. V parlamente sa začalo druhé čítanie k oprave premlčacích lehôd. Rokuje sa zrýchlenie, poslanci včera odhlasovali skrátenie rozpravy na 12 hodín. Sopka po Popocatépetl vychrlila hustý oblak popola, ktorý dosiahol výšku 2 km a podľa úradov si vynútil aj zrušenie približne 20 letov z letiska v metropole Mexiko. Juraj Slavkovský nebudoval pri výhre Montrealu nad Arizonou 4-2. Rovnakým výsledkom sa skončil aj duel Calgary-Los Angeles.
Dnešné stredajšie počasie by sa malo polepšiť, zasvieti už aj slnko a to na celom území, bude teda veľká, postupne zmenšená oblačnosť, pršať by nemalo len ojedinele. Na horách však nasneží, pofúkovať bude aj slabší vietor. Opäť nás čakajú vyššie teploty, a to 13 až 18 stupňov, na Orave a pod Tatrami aj chladnejšie. Dopravný servis Rádia Vlna. Aj 2 minútky po 9:30 sme s vami na cestách. Máme tu policajnú hliadku, tá odstavuje v Bratislave na Devínskej ceste, a to obojsmerne. No a narýchlo si dávajte kvôli radaru pozor na hlavnom ťahu pri Bučanoch smerom do Trnavy. Ak by ste mali pre nás viac informácií, z CIES 0800 800 200 je naše bezplatné číslo. Želám šťastnú cestu.